Ooh-wee, baby, ooh-wee, ooh-wee, baby. Won't you let me take you on a sea cruise? I feel like jumping, baby, won't you join me, please? I don't like begging, but now I'm on bended knees. I got to get rockin', baby, I ain't lying. My heart's beating rhythm and it's right on time. So be my guest, you got nothing to lose. Won't you let me take you on a sea cruise? Ooh-wee, ooh-wee, baby, ooh-wee, ooh-wee, baby, ooh-wee, ooh-wee, baby. Won't you let me take you on a sea cruise? Well, I gotta get a moving, get my head off the rack. I'm gonna boogie-woogie like a train on a track. So be my guest, you got nothing to lose. Yeah, won't you let me take you on a sea cruise? Ooh-wee, ooh-wee, baby, ooh-wee, ooh-wee, baby, ooh-wee, ooh-wee, baby. Won't you let me take you on a sea cruise? I feel like jumping, baby, won't you join me, please? I don't like begging, but now Dzisiaj kamera. Ty budeš na kamerę. Vedľa šli. no use sitting here and singing the blues. Be my guest, you got nothing to lose. Won't you let me take you on a sea cruise? Ooh-wee, ooh-wee, baby, ooh-wee, ooh-wee, baby, ooh-wee, ooh-wee, baby. I'm gonna take you on a sea cruise. Ooh-wee, ooh-wee, baby, ooh-wee, ooh-wee, baby. Ale kutina, ktorá je tak prinesená, vieš? Hodnotíme, no peknú, má zo 140 kg. Podarilo sa nám ho zabiť. Neušlo, to je dôležité. No a už sa len tešíme na dobré výrobky z neho.
Kalnického pošli, a čo robí? Klobasy. Ešte. Mal by si ho rozšrampovať, Vania. Šramok má, tak? A to aj zanietie tam má, že? Teraz rovno. To bude. Vidíš? Tak. Dobre, ešte. Dobre, to nožikom. Dobre. Adr. Aj miechu som dal na poli, pozri. Dobre. Dobrý si, dobrý. Už môžeš presať, ho mám vyber. Za vedro vody je. To môžeš vyvíjať. Hlavne to prvá vedro, to nemôže. Si predstav rado, úplne bomba, našla, dosť, koniec, uzavřené. Dobre. Zapálky a... Kde to dávate? Tu tam, kde sme klobasy nadievali. Tak by som poprosil, aby to bola ako do občianskeho preukazu. Minika a tam je... Ja musím kamerovať si to sklo utrať, lebo ma zahmlie. Kamerová stenu. Dáva stenu, obolí. Dole, všetci No, tak, nie, dajte. No, ja viem, že mne sa to klesej to. Takto. Koľko razy som Tak, to, ide to dátum. Je väčšie, niektoré má vyššie, niektoré nižšie, to je centimetr 2. Jakú človeka? Nie, to nepôjde. Volá, kde je sekera a kladivo. Tu máš sekeru obyčajnú. A tam je kladivo pri... Je rozpílená, ale treba ho dokončiť. Zároveň je cinká kost, tu musíš odťať. Bojím sa, že vyrobí. Sekne. Jemný rád. Iba raz ti seknem. Pozor. Počúvaj, ale vy to. Veď vyššie je trošku, o centimetr Ono je vyššie. súhnuté teraz. Si mali, ale tak to ako? Ako podľa čoho? No, ako ich mám odťať od reba. Chceš vysoké či nízke? Ja aj toto ty na zem. Aby boli viac do klobás. Ja to nerozumiem Tu tomu. sa dá všetko vykosiť. Rezen, keď Pravdy podľa pečeš s kosťou, buď máš taký s kosťou, alebo taký s kosťou. To som aj ja mohol, len záleží tam, aké chceš. Čo sa pýta, tak to nevedela pýtala, to je zabíjač, ako iba zláku a to bol To nejdeš tak pivo, brila. Vani. To je zubami. Ale zubami. Ale to musíš dať dvomi. Nie, variť, variť. Variť. Ešte dáme vyhlásiť do rozhlasu, nech ľudia prídu, nech sa najedia dobre. Áno, výrobky sú výborné. Výrobky sú výborné, ja si Radostane pozrieť. Hej. Ideme ich podváriť, pečené, pod nejakých 20-30 minút a už si ľudia môžu pochútať aj na dobrých jaderničkách. Zo slovenského právna. Dobre.
No super, sme prekvapení, že toľko ľudí prišlo prvý raz. Sme prekvapení. Ľudia sa to chváli, ale teraz aj jedlo ide a ľudia to chvália. To je najdôležitejšie. Chcete, aby táto tradícia pokračovala v obci? Samozrejme. Každým rokom, keď sa toto urobí, je to super, veľmi dobré posedenie, všichni sú kvalitné výroby. Všichni jsou už v Mexiku, Buenos Dias, já taky jdu, aspoň si poslechnu pěknou muziku, co se hraje v Mexiku. A prachem cest dělal, že se ho to už netýká. Asi šel do Mexika, kde je ta holka, co měl jsem rád. Už tu na rohu měla stát s pihou na svým krásným nosíku. Už se asi nosí někde v Mexiku. Všichni jsou už v Mexiku. Buenos Dias, já taky jdu, aspoň si poslechnu pěknou muziku, co se hraje v Mexiku. Kde je můj pes, co mě hlídat měl, že nezaštěkal, kam jen šel, bez obojku a bez košíku, už se asi toulá v Mexiku. Kde je ten náš slavnej gang, postrach salonů a postrach bank, nechali mi všechno pěkně na triku a už jsou někde dole v Mexiku. Všichni jsou už v Mexiku. Buenos Dias, já taky jdu, aspoň si poslechnu pěknou muziku, co se hraje v Mexiku.